Je pondelok 6. marec, začínajú krátke televízne správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes ukončil prvú pracovnú návštevu v Katare, počas ktorej absolvoval bilaterálne stretnutie s emírom Kataru, šejkom Tamim bin Hamadom Al-Thaniom. Išlo o ich prvé stretnutie, hovorili o spolupráci, ekonomike, o zásobovaní potravinami, tiež o energetike či investíciách. Špeciálnou témou bola letecká spoločnosť Air Serbia s ohľadom na to, že Vučić požiadal emíra, aby zvážil možnosť stať sa strategickým partnerom Air Serbia. Dodal, že situácia na svetovom trhu sa rýchlo mení a preto je potrebná podpora zahraničných partnerov. Na záver sa rozišli s prísľubom, že emír ešte tohto roku navštívi Srbsko. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že prezident Vučić bol vizionárom, keď pred 10 rokmi žiadal, aby bruselská dohoda zahrnula aj vytvorenie spoločenstva srbských obcí. Dodala, že je to niečo, čo dnes nemôžu odmietnúť ani Spojené štáty americké, ani Brusel a ani Priština, a bez spoločenstva srbských obcí nie je možná implementácia dohody. Podľa jej slov vedieme nezávislú politiku a budeme bojovať proti návratu do zašlých čias, keď o Srbsku rozhodovali zahraniční veľvyslanci, povedala Brnabičová. Rovnaký názor má aj americký veľvyslanec v Srbsku Christopher Hill, ktorý dnes na panelovej diskusii Business Fora na Kopaoniku okrem iného povedal, že na Kosove Srbi žijú už stáročia a majú právo rozhodovať o svojej budúcnosti. Dopravná polícia od dnes realizuje akciu posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na používanie bezpečnostných pásov a prevoz detí. Akcia potrvá do konca týždňa do 12. marca a koná sa v 30 štátoch, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Roadpol. Vlani kvôli nepoužitiu bezpečnostného pásu zomrelo na cestách 97 šoférov a 47 spolucestujúcich. Polícia pripomína, že použitie pásov je povinné aj na zadných sedadlách. Pripomíname, že Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania finančných prostriedkov na zlepšenie bezpečnosti v doprave na cestách na území Staropazovskej obce vypísala verejnú výzvu na rok 2023 na podávanie žiadosti o získanie bezplatných autosedačiek pre deti narodené v čase od 1. júla 2022 do 30. septembra 2022. Táto výzva je otvorená do 8. marca do stredy. Formulár žiadosti sa môže prevziať v priestoroch obecnej správy na ulici Svetosavská 11 každý pracovný deň od 7:30 rána do 15. hodiny, alebo sa dá stiahnuť z oficiálnej webovej stránky obce Stará Pazova. Niektorí ovocinári so zimným orezávaním stromov už začali v decembri. Ich harmonogram práce závisí nielen od ich voľného času, ale aj od veľkosti, teda rozlohy ovocného sadu. Surduk je známy najmä vďaka pestovaniu jablk. Orezávanie jabloní je už takmer dokončené. V týchto priestoroch je čoraz populárnejšia čerešňa. Tá je už takmer všade orezaná. A dula, ktorá sa orezáva do konca marca. Ovocinári hodnotia, že stromy dobre prezimovali, ale obávajú sa jarných mrazov. V následujúcom období bude potrebné striekať stromy ochrannými prípravkami a s pribúdajúcim teplom bude práce v sadoch stále viac. Pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra v Starej Pazove sa premietajú v kine dva filmy. O 18. hodine titul pre deti Medveď zo severu štvorka a o 20. hodine titul Winnie Pooh, krv a med. Vstupné do kina je 400 dinárov. Na zajtra sa plánuje odstávka elektrickej energie, ako oznamujú z elektrodistribúcie, teda 7. marca v čase od 9. do 12. hodiny. Nebudú mať elektrinu užívatelia v Novej Pazove v ulici Vladimíra Roloviča. Od 12.30 do 13.30 v ulici Vojvode Stepe Nová Pazova. Reprezentáciu Srbska na európskych majstrovstvách v streľbe vzduchovkou, ktoré začínajú zajtra v Taline, tvorí 22 súťažiacich, oznámili zo Streleckého zväzu Srbska. Na programe budú najprv juniorské súťaže a po nich budú následovať seniory. V Taline sa rozhodne, kto ďalej bude môcť súťažiť na olympijských hrách 2024 v Paríži a tiež na európskych hrách v júni vo Vroclavi, kde sa tiež bude dať získať postup na olympijské hry. Na majstrovstvá Európy
Európy odcestovala aj staropazovčanka Alexandra Havranová zo streleckého klubu Jednota Stará Pazova. Volejbalistky Jednoty zvíťazili v 19. kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska nad klubom Partizán FBET. Výsledok je 3-0. Hostky z Belehradu nemali šancu, keď proti nim presvedčivo triumfovali také hráčky ako Izidora Kockarevičová, Tamara Mijevičová či Branka Tica. Zápas sa po setoch odvíjal s bodmi 25-18, 25-18 a 25-15. Ďalší zápas odohrá Jednota s Indiou. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce prehrali včera večer na svojom teréne v rámci 19. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Súperkami im boli hráčky z Indie, ktoré boli lepšie. Výsledok je 3-0 v prospech Indie. Po setoch 23-25, 15-25 a 17-25. Novobánovčankám bolo ťažko v tomto zápase vzhľadom na to, že dve kvalitné hráčky Sára Marinkovičová a Andela Kukilo boli zranené. V ďalšom kole sa Omladinac stretne na hosťovaní s klubom ŽOK Nový Sad a bude to v piatok 10. marca. Basketbalisti Dunaja prehrali v Starej Pazove, proti ním stáli hráči z klubu Zdravle z Leskovca, výsledok 83-78. Dunaj má čo robiť, aby obstál v basketbalovej lige Srbska a najbližšie dva zápasy budú pre nich veľmi náročné. Konkurentmi budú najprv hráči z Čačku a potom z Kolubary. Ešte futbal. V rámci 16. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac z Belegiša zaznamenal víťazstvo na svojom teréne proti futbalistom z Novosadského Kabelu. Výsledok 2-1. Omladinac z Nových Bánoviec zvíťazil ako hosť v Bečeji. Výsledok 2-1. Jednota Stará Pazova v Zreňanine bola úspešná a zvíťazila nad Radničkým 1-0. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy remizoval v Temeríne so Slogou 1-1. Dunaj Staré Bánovce v Šíde zvíťazil nad Radničkým 1-0. V utorok bude sucho, polooblačno, počas dňa sa narovnako budú striedať aj slnečné lúče, aj oblačné intervaly. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 3 až do príjemných 16 stupňov. Slabší vietor pocítime z južnej strany. A na záver ešte meninová rubrika. Pri týchto dňoch sú vo vojvodinskom kalendári opäť mužské mená. Dnes Radoslav, zajtra Tomáš. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým našim divákom príjemný zvyšok večera.